ďalšieho videa. Toto je Cinnamon Challenge. Natáčam tu teraz s Herobrinom, JBX Pro a Filipom. No a my sa to rozhodli natočiť, chceli sme natočiť Chubby Bunny Challenge, len to Adam asi nechcel nejako. Tak máme Cinnamon Challenge. Mali na marshmallow. A toto bude dobre Chudobní sme, hnusné. áno, chudobní. Takže 3, 2, 1. Ja tu nejdem zapíjať. Nezapíjať. Mama, jem. Malíti! A nám tu grcia. Ty kokso, som ja to vyšlo. Ja som si to nezapíjal, ja som baus. A ja? Ja som to prepnul skoro. A pusti. Koľko ešte máme tie škorice? Ja to nedožijem. Ja idem ešte raz. Už som nevyšlo raňajky. No ale, ideme ešte raz. Herobrine grcal. Herobrine grcia, pokúsim sa grcať aj ja, takže ideme ešte raz, hej? Opite! Neberte to! To sú drogy! No daríči. Oj, to je jedovaté. Rotačák. Daj mi trošku. Like dajte. Pokozo, ja som tam prvýkrát najviac. I'm a winner. Ale ja som tu dal dvakrát. No a? A ja som bol druhý. Daj na Vaterko. Tak toto je asi všetko z tohoto videa. Dúfam, že vás to bavilo. Dajte Boris. like, dajte nám subscribe, like a vítame vás a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute. Čusa.